Potrvánc a vítam vás u ďalšieho tutoriálu. Dneska si ukážeme, kde a jak stáhnuť Cobra 11 Inchmen Nights neboli Crash Time 3. Je to jednoduchý, budeme potrebovať internetový prohlížeč, ulož to. Ja vám dám samozrejme do popisku. Napíšeme si inak Cobra 11. Tady hneď dole to je, jo. Takže takto si to otevřeme. A hneď co nám nabehne, tak je tady Cobra 11 Inchmen Nights Crash Time 3 Full CZ Dubbing. Je to v zipu, takže si normálne na to kliknem. Dáme stáhnuť pomalu. Opíšeme kód, to už znáte, kto nestahuje poprvý. Ja neviem teda, jestli som ho dal dobře. Dal som ho dobře. No a tady máme vlastne, že zbývajú 2 hodiny. Niekto má rýchlejší počítač, rýchlejší ten, takže sa môže stahovať dřív, jo. Zavřeme reklamní sdílení. Tak a ja se normálne klasicky loučím a ahoj.